Táto téma medzi žrebčom a pajedlánami ako trvá dlho, ako naozaj Ryan je koň, ktorý si zaslúži to miesto plemeníka, to miesto v tom boxe plemeníka v tých napajedlách. Z několika důvodů. Jeden z těch důvodů je, že se jedná o výborného koně, který ty výsledky prokazuje na dráze. Druhá věc je jeho prochovanost, kdy on je opravdu velice zajímavě provázaná rodina matky s rodinou otce, kde se nabízí, že dobře navážená klisny, které se v současné době nachází v českém chovu, a byl by dále ho vidím jako možného producenta překážkových koní, který mě teď v chovu chybí. Čeho se trošku obávám, a to je věc, že Ryan bude dávat pozdější koně, že jeho pedigree ho nepředurčuje, že to budou sprinteři, a předpokládám, že to budou takový pozdější mílaři, Ada, víš. Takže aby ti klienti vydrželi tady to, že ti jeho potomci budou patrně se objevovat na té dráze až jako tříletí. Co si myslím, že Ryan nebude dávat určitě sprintery, a i klisna, která by byla sprinterkou, těch zase v českém chovu tolik není. Většina klientů v Česku volá po mílařích. Další věcí, co si myslím, že je důležité u nás v Česku i na Slovensku, každý chce vyhrát derby, každý chce vyhrát Sandléže. Jo? A to jsou vytrvalecké dostihy. Takže si myslím, že pro nás je takový plemení, který je mílař a výš, mnohem zajímavější, protože my se nemůžeme porovnávat se zeměmi, kde teda sice chcete taky vyhrát derby a tak, ale ty distance těchto klasických zkoušek jsou podstatně jinší než v Česku. Většina teda českých dostihů je mílařských, ale zase otázka je, kolik těch klisen takových je. Každý u nás dál chce jít do překážkového provozu, protože samozřejmě pořízení toho koně je drahou záležitostí a chcete ho využít na té dráze maximálně. Proto si myslím, že ten Ryan by právě mohl odpovídat těm požadavkům těch zákazníků, že vlastně ten kůň se ukáže v těch rovinách a půjde dál. Jo. Málo který kůň, který běhal dobře jako dvouletý, tříletý, vidíte ho na překážkách, většinou končí. Ale kůň, který byl dobrý na rovinách jako tříletý, čtyřletý, pak jde i do toho překážkového provozu. Jo? Což si myslím, že by to tady nějakým způsobem mohlo potom splnit požadavky těch zákazníků. Děkuji za vyčerpávající odpověď. No, a s tím by jsme to představili. Ale kdyby som mal maštali alebo stajení nějakého koňa je podobné výkonnosti, nejako takého nástupcu, ktorý by dokázal zachrániť vždycky sezónu, ako to Ryan spravil za posledné 3-4 roky, tak možno, že už by som ten krok spravil, ale zatiaľ robí radosť, jeho to baví, ten koň nikdy nemal žiadne zranenie, každý rok odbehne super dostihy a tento rok zase vybehal možno, že viacej peňazí, ak chce za celú, ako ktorýkoľvek iný rok v kariére, takže není vôbec nejaký pocit z neho, že by strácal výkonnosť, jeho druhé miesto v talianskom sa leželi dostihu štafútu Grupa 3, kde teda pri 3,5-kilovej váhovej nevýhode prehralo 3/4 dĺžky. Nesvedčí o tom, že patrí do, nechcem povedať starého železa, ale do chovu, aj keď v našom prípade je ďaleko zaujímavejšie, keď koň beha na dráhe a dosahuje také výsledky ako Ryan, keď pripúšťa alebo tvári sa ako plemeniek pri žrebčine. Dostali sme sa k najväčšej hviezde vašej stajne, k Ryanovi. Pamätáte si ešte na úplne prvé momenty, kedy ste sa s ním stretli? Bolo to v anglickom Newmarkete v roku 2005. Bol to jeden z koní, ktorého sme mali. Mohol by som sa teraz chváliť, ak som vedel, že aký to bude dobrý kôň, ak sme ho vybrali cieľa vedomé, bol to jeden kôň. Išli sme na dražbu, že vlastne z katalógu naštudovaných možno, že nejakých 30 koní, k tomu sa nejaké vyselektovali preč a mali sme asi nejakých 10 koní, ktoré ideme skúsiť vydražiť. Ono na tých dražbách je vždy problém, akože vy si môžete vybrať toho jedného, ale ten zrovna z tých, ktorých máte vytipovaných, pôjde nejaký 9. 10. a nekúpite ho, alebo bude vlastne tá vydražená cena mimo plánovaný rozpočet, ktorý si treba vždy stanoviť dopredu, lebo človekovi môže utiesť ruka, tak prídete domov bez koňa. Takže Ryan bol, myslím, že tretí v poradí z tých, ktoré sme dražili, a som rád, že to dopadlo tak, ako to dopadlo, a za celkom slušné peniaze sme dostali dostajne koňa
ktorého asi veľmi, veľmi ťažko bude niekým nahradiť. No. Ale roky postupujú aj jemu a možno, že už aj tento rok bol jeho posledný dospieľník. Posledným rokom v jeho dospielej kariére. A na 5. mieste bude finišovať Italian Stallion, záverečných 300 metrov. Tribúny začínajú pozbudovať Ryana, od bariéry útočí Polia Cornell a zvonka ešte aj Temple Dancer a Italian Stallion. Piatý je Saldanzar, záverečných 100 metrov. Ryan a Temple Dancer bojujú o víťazstvo a bude to zasa Ryan. Vy ste ho vlastne priviezli na Slovensku. Ako dlho trvalo, kým ste vlastne pochopili vy aj tréner, že teda máte dočinenia s konom trošku inej triedy? Pochopili sme to hneď v prvom dostihu, ktorý vyhral, čo bola vlastne karpatská cena, ktorú behal hneď z rebutu a vyhral ju s prehľadom. Takže vtedy sme už teda pochopili, ale mysleli sme si aj predtým, akože v práci sa ukazovalo veľmi zaujímavé, že teda to bude naozaj dobrý kôň, preto sme si aj dovolili to, že proste bez problémov môže ísť debutovať práve do karpatskej, že neskúšali sme nejaké dostihy v Topolčiankách alebo Šuranoch. Tak to vaše kone obvykle neskúšajú pri debute, to je pravda. Aký je Ryan povahovo v tajni na ošetrovanie pri tréningu? Ryan je absolútny v tomto smere flagmatik. Je ho nič nerozhádať, že si im to nič nejako nerobí pri práci. Je to veľmi inteligentný kôň, ktorý dokáže rozoznať, že kedy sa pracuje a kedy je výlet. Akože nerobí žiadne nejaké rodea s jazdcom. Ale keď príde tá chvíľa a má niečo ukázať, či už práci alebo dostihu. Ono, my sme ho to naučili, že vlastne, určite ste si všimli, že teda behá s tienidlami, takže vlastne on pokiaľ nemá na sebe tienidla, tak možno by ste v tej práci za ňo nedali ani 5 korun, ale dostane tienidla, je to úplne iný koň, takže je otázka, či ich potrebuje alebo nie, ale je to taký komunikačný spôsob medzi nami a ním, že keď mu dáme tienidla, vtedy má makať. Je to tak, že vaše najväčšie emócie, vlastne to, čo ste to najlepšie zažili na dostihoch, sa viažu práve k Ryanovi? Samozrejme, pozitívne emócie sú vždy, keď sa vám podarí spraviť dobrý výsledok. A dobrý výsledok znamená vyhrať predovšetkým, ale naozaj si spomínam na tú chvíľu, keď Ryan tesne prehral v Rakúskom derby a to bol naozaj taký prvý prienik, kde si do zahraničia, že vtedy ešte Rakúsko bolo uznávanou dostihovou krajinou a aj tá výška dotácie bola veľmi zaujímavá a naozaj prehral o krátky krk v rakúskom derby, vtedy ho jazdil anglický jockey Derry Holland. A môžeme ešte aj diskutovať, či Jean-Pierre López na Kuba Candyho poškodil, nepoškodil, ale bol to v Rakúsku, bol to domáci kôň a my sme boli sa tak vytešovali z toho, že Ryan došiel v takom veľkom a v takom prestížnom dostihu druhý, že sme neriešili žiadne nejaké prípadné protesty, ale naozaj ušlo mu to víťazstvo v derby len o krk a tým pánom vlastne aj trojkoruna. To znamená, že vlastne Ryan vyhral slovenskú jarnú cenu, vyhral český Sanležer a naozaj v tom derby rakúskomu chýbal krk a v slovenskom derby došiel štvrtý, ale nechcem sa vyhovárať na špecifika bratislavskej dráhy alebo na výkony jazdcov. Proste prišiel štvrtý, boli tam výkon koňa, respektíve výkon jazdca, dráha a výkon koňa. To sú tri veci, ktoré musia spolu zafungovať a je to otázka manažmentu, že či štartuje koň na takej alebo na onakej dráhe, či tam posadíte takého alebo onakého jazdca. A všetky tri veci musia zafungovať a vtedy koň môže v tom dostihu vyhrať. No, nezafungovali všetky tri, možno že Ryan spravil všetko, čo mal, ale niektoré veci nesadli a čakalo sa vtedy od neho viac. To je to isté, nechcem teraz odbiehať moc, ale Proud Boris takisto bol veľký favorit slovenského derby a tiež môžeme uvažovať, čo by bolo, keby
nejaký iný priebeh, iné jazdecké výkony alebo nejaké veci a mohla tam byť tá hlava skorej od toho Borisa, takže, ale ono to patrí do stihom a nikdy nemáte nič isté, môžete mať favorita, akého chcete do stihu a dopadne to, ako to dopadne. Jeden z veľkých dostiel tohto roku odbehlo Ryan aj v Bratislave, išlo súboj s Age of Japan, dovtedy neporazeným. Verili ste si pred týmto dostihom, že by to mohlo vysť? Ryan chodil, Ryan bol v dobrej forme, zase ako tí medziročníkové porovnania sú vždy zaujímavé, lebo tie ročníky nie sú rovnako teda vyrovnané a jeden rok máte lepšie kone, druhý rok máte lepšie konia, môže byť fenomén nejakého ročníka, ale príde potom do nejakého medziročníkového testa, už to neplatí, lebo ten ročník predtým bol výkonnejší. Čo týka toho dostihu, no tak zvažovali sme, alebo teda ja som uvažoval dosť nad tým, že čo by na Age of Japa platilo a čo som si pozeral všetky jeho staré dostihy, tak vždycky Age of Japa dobehol záverom na cieľovú pásku. Takže dohodli sme sa s Rastom Juráčkom, že na začiatku cieľovej roviny sa bude tváriť, akože Ryan nevládze a nechá si toho Age-a dostať do ich sebe, aby ho Ryan zbadal a vtedy ho potlačil a myslím, že to fungovalo. Age of Jape tohto roku teda pomerne prekvapivo prešiel nad prekážky. Vy asi s Ryanom takéto plány nemáte? Pre mňa to vôbec neprekvapujúce, čo týka Age of Jape. Aj keď teda myslím si, že si ten koň zaslúžil nejaký dostih, povedzme, kategórie listed niekde zahraničí, aby sa naozaj otestovala, ale je to otázka manažmentu a ambícií majiteľov a trénerov. Ja si myslím, že každý koň, ktorý tú výkonnosť má, by sa mali súkázať do zahraničia, aby sme vedeli, aká tá výkonnosť je. To je jedno, či sa bavíme o Cirisovi, alebo sa bavíme o Age of Japovi, alebo o iných koňoch, ktorí tú šancu nikdy nedostali. Je to otázka dať tomu koňovi šancu. Nie je to, prehrajete, no aj OK, ako boli tam lepšie kone, prehrajete, ale zberať paličky v topolčiankách samozrejme je fajn, ale nechcem, aby to vyzeralo nejako vulgárne, ale to možno, že troška neúctivé voči tomu koňovi, ktorý vám spravil tú radosť. Ale predpokladal som, že to príde a radšej bude z Age of Japa, excelentný prekážka. Ja sa teším, ako dopadne sú Age of Japa s Royal Bujinsom, keď sa raz stretnú v talianskom Meráne. Sapora na třetím místo se tlačí z Něžku, Ryan stejně jako laureát zrychluje. Dále je tam potom progres také od Taminosela. 300 metrů do cíle stále v čele dostihu, bavila to na druhé pozici, už se rozjevují Taminoslav a Ryan Zněžku se snaží finišovat laureát. V této chvíli 200 metrů do cíle, Taminoslav jde do čela, Taminoslav jde do vedení, na druhé místě bavila to, ale Zněžku ještě Ryan a laureát. Kde to nakonec bude strhující koncovka 100 metrů do cíle, Ryan teď v čele dostihu, Šalimich přichází ohromnou koncovkou, Ryan nebo Šalimich, Ryan první. Nurnula che davanti su Ryan, cima di Pluie Caudillo, nel pressi del palo Ryan che insiste su Nurnula, Ryan che ha passato il vantaggio, Ryan che vince. Bellissimo arrivo, e ancora una volta Mirko Lemuro, questa volta con Ryan per la MPL Racing ai colori. Signor Hanna. A Proud Boris, zvonka ešte nápor Peterosa, záverečných 100 metrov, Proud Boris alebo Stormy Jail, Proud Boris, Stormy Jail, Wonder Horse, Proud Boris, Stormy Jail, Wonder Horse. Vonútja Sádencárnak Proud Boris mellett, és most kéne elindulni a sárgának, Sádencár jön Krovickivel, Sádencár elindul, Proud Boris vezet azonban, és lehet, hogy a szlovákok nyerik a derbit, vagy a magyarok, magyar vagy szlovák győzelem, ez most már biztos, Proud Boris vagy Sádencár, Sádencár vagy Proud Boris, Sádencár erősebbnek tűnik, pontosabban Proud Boris tűnik sajnos erősebbnek, szlovák győzelem, Proud Boris, Sádencár a más. Blazing sky, I'll be where the eagles fly.